Pekný deň, vážení športoví priatelia, vítajte v našom improvizovanom pražskom štúdiu v hoteli Pyramída, kde vám dnes prinášame nový diel diskusnej relácie z kabíny. Naším hosťom je dnes opäť tréner Spartaka Trnava Ivan Hucko. Dobrý deň, pán tréner. Príjemný, dobrý deň. No a jeho podpora dnes tu náš v štúdiu, asistent trénera, teda zároveň tréner brankárov Pavel Kameš. Dobrý deň. Tak prvá otázočka by sa teda mohla týkať sústredenia tu v Prahe. Ako ste zatiaľ možno spokojní s podmienkami, stravou, tréningovými priestormi, pán tréner? Tak myslím, že tie tréningové podmienky sú veľmi dobré. Trénujeme tu vedľa na Strahove v stredisku pražskej Sparty, ktoré je špičkové a ktoré môžeme len závidieť. Pali Kameš, aká je spokojnosť zatiaľ možno aj s tréningovými jednotkami, s prácou brankárov? Myslím, že úplne, čo sa toho týka, chalani makajú dobre, tréningové podmienky sú tu, tak povedal už tréner, veľmi dobré, takže spokojnosť. Takéto sústredenie ste tu 4 dní, vlastne už máte za sebou 7-dňové sústredenie v Piešťanoch. Môže to možno pôsobiť dobre aj na ten kolektív, že sa možno dá dokopy nejaká nová partia, prídu noví hráči, nejako lepšie zapadnú vďaka takýmto sústredeniam? Určite sú dlhšie, tie dni trávia dlhšie spolu a na základe toho by si mohli vytvoriť nejakú partiu a keď bude dobrá partia, tak určite bude aj lepší futbal. K tomu programu ešte, čo tu teda máme v Prahe. Včera ste odohrali prípravný zápas s Libercom, dnes teda dvojfázový tréning opäť na Strahove, zajtra na záver sústredenia zápas proti Táborsku, ale včera po zápase s Libercom teda prišlo už nejaké to voľno pre chlapcov. Vieme, že sa vydali do mesta, ako ste trávili voľno vy najskôr, pán tréner? Aj my sme sa vydali spoločne všetci do mesta, prešli sme sa, išli sme peši, pretože poloha tohto hotela je dobrá a vlastne dá sa peši obísť staré mesto Pražské, takže tak sme si trošku vyšli. Myslím, že to bolo v pohode. Ale ako sa vám pozdáva Praha? No, na mňa to bola troška dlhá prechádzka, ale nakoniec som bol rád, že som sa išiel pozrieť. Keď už sa bavíme teda o tých prípravných zápasoch, máte za sebou zatiaľ 3 stretnutia, ktoré teda ste mali naplánované. Zápas proti Duslu Šala a druholigista, možno taký zápas na rozbeh, víťazstvo 3-0, váš pohľad? Z môjho pohľadu ten prvý polčas bol taký, by som povedal, taký kompaktnejší. Aj keď sme si nevytvorili toľko golových príležitostí ako v druhom polčase, ale boli sme takí kompaktnejší. Každý zápas má určitú históriu a super na začiatku, keď je plný síly a ešte dokáže behať s nami, tak je taký nepríjemnejší, ale podarilo sa nám strieť 3 góly a polčas skončil 3-0. A druhý polčas hrala, by som povedal, pozmenené mužstvo, ale aj to si vytvorilo 6-7 veľkých príležitostí gólových, síce neskorovali, ale ten druhý polčas už nebol taký kompaktný, už to bolo trošku rozhodené, ale zápas plnil určite to, čo sme chceli. Potom prišiel teda už náročnejší súper, tam sa už čakal lepší futbal, lepší zápas aj z druhej strany. Prišla Sigma Olomouc do Senca. Podľa môjho názoru na prípravný zápas vynikajúci futbal, nakoniec možno smolná prehra 0-1, takže aj k tomuto zápasu pár slov. No je to presne tak, ten zápas mal úroveň. Určite sme si ho podľa priebehu hry nezaslúžili prehrať, pretože sme mali aj my šance, ale aj super. Hlavne pri štandardných situáciách, kde nás prevýšili hlavne pri rohových kopoch a pri kopoch zo strán, boli vysokí a tie šance mali z týchto štandardných situácií, ale na druhej strane myslím si, že v poli a herne sme si vytvorili my krajšie šance, krajšie príležitosti, ktoré sme my nepremenili a po jednej našej chybe oni skorovali, takže ten zápas sme prehrali, ale určite bol, ten futbal bol dobrý, dalo sa na ne pozerať a to, že sme prehrali, to je druhá vec. Taká najčerstvejšia skúsenosť teda v prípravný zápas so Slovanom Liberec. Už sa o tom teda hovorilo od včera. 2 rozdielne polčasy, prehrávali sme 0-3, nakoniec veľká dráma, prehrával 1 gól 3-4 tento zápas. Je pravda, že do tohto zápasu sme vstúpili zle, aj keď na druhej strane musíme povedať, že ten súper možno, že je o tredu lepší ako Sigma Olomouc. Bolo to vidieť na začiatku, bol agresívny, bol rýchly, hral vysoko pressing, nepustil nás z tých prvých 35 minút do ničoho. Do niečoho áno, pretože sme mali aj my tam takú jednu pološancu Halilovičom, ale nepustil nás vlastne do nejakej hry.
nerozohrali sme nejaké akcie a to bolo trošku sklamanie z našej strany. Ale po preskúpení mužstva cez polčas sme, myslím si, že v druhom polčase hrali vyrovnanú partiu s týmto mužstvom a dokonca by som povedal, že čím viac sa blížil záver zápasu, tým sme boli nebezpečnejší a nakoniec ten zápas mohol skončiť kľudne aj remízou. V týchto zápasoch už ste vlastne videli aj nových mužov, ktorí teda prišli ešte pred začiatkom zimnej prípravy, teda konkrétne Andyho Kadleca, talentovaný pravý obranca, Baba Tunde, belofutbalista, zaujímavou milosťou, no a Robo Jež, taká zosobnená skúsenosť v našom ústve, by som povedal. Priniesli zatiaľ v tých prípravných zápasoch to, čo ste od týchto troch posil čakali? Ja si myslím, že áno, že sa ukazujú v dobrom svetle. Možno, že niektorý z nich bude potrebovať trošku dlhší čas na tú adaptáciu, ale tak celkovo povedané, myslím si, že títo hráči môžu nášmu mužstvu pomôcť. Včera ešte, keď už sa bavíme o tých posilách, Andy Kadlec musel v 10. minúte striedať. Je to niečo vážne, alebo to je len pár dní odpočinku a bude v poriadku? Je to taký klasický vyvrtnutý členok zo súboja a myslím, že to aj trošku ovplyvnilo priebeh toho zápasu, pretože hneď po jeho zranení vlastne prišla z tej strany jedenáctka, ktorú sme prehrávali a ktorá poznačila, by som povedal, vývoj toho zápasu. Ale dúfame, že sa dá v priebehu pár dní do poriadku a že bude pokračovať v príprave. Na tej pravej strane je to tam také zaujímavé, pretože máte tam iba mladého Kadleca ako alternatívu ďalšieho mladého horníka. Spoliehate sa na týchto dvoch chlapcov aj do ligy, alebo sa ešte budete obzerať na prestupovom trhu a vystúžiť tak nejako tento post? Je veľmi ťažké zháňať hráčov na tento post, ale alternatívy to máme ešte aj ďalšie. Ešte aj Boris Godal môže odohrať dobrý alebo odohral dobrý zápas z pravej strany v Žiline. Takže keby sa niečo vážne stalo, tak dokážeme tam nejak alternovať, ale určite by to nebolo trvalé riešenie. Keď sa bavíme teda už o tých mladších hráčoch, od zimy dostali v príprave priestor ďalší mladíci, ktorí teda na jeseň patrili možno k oporám svojich mužstiev alebo teda kategórií. Čiže to Lukáš Mihalík, ten už vlastne v závere sezóny prišiel, a teraz ponovo Maťo Oravec, Filip Bango. Čo k týmto hráčom poviete, ako zatiaľ sa vám javia v tej príprave? Sú to mladí chalani, hlavne Filip Bango a Maťo Oravec sú hráči, ktorí vlastne môžu hrať ešte ďalší rok v dorasteneckej kategórii, takže dúfame, že im toto pomôže. A že nebude vlastne ich skúsenosť ich brzdiť v tom vývoji, ale že im pomôže v tom vývoji. Sú to talentovaní hráči a je to vidieť na tréningoch aj v tých minútach zápasov, ktoré nastúpili a vedia hrať futbal. Budeme sa snažiť čo najviac ich zapájať, dať im šancu, aby sa, nie že presadili, ale aby si vyskúšali ten mužský futbal, pretože s ním majú ešte málo skúseností a potrebujú ich nabrať. Vy ste sa vyjadrili už v minulosti, že ten potenciál v tomto mužstve je veľký. Svedčia o tom asi aj títo mladíci, ktorí teda môžu byť veľkým prísľubom do budúcnosti. Sú tam ďalší mladí hráči, Denis Horník, Martin Koščal, ktorého stále trápi to zranenie, nejako sa z toho nevie dostať, ale sú toto možno hráči, ktorí by mohli byť budúcnosťou pre Spartak? Ja si myslím, že sú to hlavne hráči z domácej riahne a to by sme chceli týchto hráčov do mužstva zakomponovať, pretože vždy tí hráči, ktorí sú domáci, tak vždy dokážu do toho mužstva vniesť niečo osobité. Takže to by sme chceli, aby toto bolo v našom mužstve teraz takým základným stavebným kameňom. V Trnave dlhší čas sa spomína, že je problém s nejakým takým, povedzme, prudkogólovým útočníkom. Vlastne väčšinou to tí útočníci neatakujú tú hranicu 10 gólov. Minulú sezónu sa to darilo teda Janimu Vláskovi, Mikovičovi, Erikovi Sabovi, ale ani jeden z nich nie je typický hrotový hráč. Teraz je tu Davide Petris, 7 zápasov odohral na jeseň, nebol úplne najlepšie pripravený, dal 5 gólov. No a pribúda mu vlastne konkurencia, pretože povedzme si už teda pravdu, Robert Tambe, jeho príchode je tak povedať na spadnutie, podpis zmluvy. Takže títo dva útočníci majú ten potenciál, aby konečne to boli tí bombardéri zo Spartaka? V to dúfame. To dúfame, že v tých zápasoch, ktoré budú na jar, že sa strelecky presadia, že pomôžu mužstvu, pretože tie góly sú najpodstatnejšie, čo sa futbalu týka, výsledkov týka. Tie potrebujeme.
Teraz by som tak prešiel z toho, že bavili sme sa teraz, že útočníci sú v Trnave dlhodobý problém. Naopak, brankári sú v Trnave dlhodobo, by som povedal, taká stabilná situácia. Nikto sa nestiažuje, že by sme mali zlých brankárov. Bol tu Doborusov, možno Ivan Keláva pol roka predvádzal dobré výkony. Predtým ďalší vynikajúci brankári. Teraz teda opäť je ten potenciál veľký. Je tu Maťo Vantruba, Adam Jakubech. Možno váš pohľad ako trénera brankárov na týchto chlapcov. Majú potenciál možno byť oni budúcimi hviezdami Spartaka, ako bol napríklad Doborusov? Síce som tu zatiaľ ešte krátko, ale musím povedať, že áno, ten potenciál, na čo sa týka brankárov, aj mladých, je tu veľmi dobrý, ako je veľký v Trnave, a myslím si, že na tomto poste by sa Trnava ako nejakú budúcnosť nemusela bať. Takou šedou myškou medzi brankármi v Spartaku je možno Maťo Strapak, on je tu už prakticky, myslím, štvrtú sezónu v mužstve, napriek tomu stále sa nepresadil možno naplno. Váš pohľad možno na toto brankára, pýtali sme sa už aj predchádzajúcich trénov na neho, každý súhlasí s tým, že je to dobrý brankár, ale niečo tomu proste chýba, váš pohľad? Tak znova musím zopakovať, ešte som tu veľmi krátko, aby som vedel nejaké úplne do detailov to rozobrať, ale takisto si myslím, že máte veľmi poctivý chlapec, stále vekom ešte mladý brankár, a aj samozrejme má svoju kvalitu, však keby ju nemal, tak asi by v podstate do toho nejakého ligových zápasov, ktorých už naskočil, by sa nedostal. Takže o tom nejakom jeho potenciále alebo tak ťažko hovoriť, no. Ja zastávam názor, že mladý brankár by mal chytať hlavne. A není moc dobre, keď by nejakú dlhú dobu nebol v nejakej zápasovej pernamencii. Takže uvidíme, jak sa to nakoniec vyrieši, alebo v podstate do budúcna. Ale aby som to uzavrel, každopádne, on svoju tú kvalitu nejakú má. Samozrejme, je možno nejaký ten centimetrík mu chýba. Povedal by som, že tí menší brankári to majú ťažšie sa presadiť. Musia možno vynaložiť dvakrát také úsilie, musia dvojnásobne tých ľudí presvedčiť, že na to majú. Takže on to vie, není to ľahká situácia, ale on je bojovník. My sme sa o tom rozprávali, on chce bojovať, takže je to na ňom. Maťa pozná dlhodobo, viem, že on keď niečo si zoberie do hlavy, tak jednoducho ide za tým. Takže určite to je dobrá vlastnosť. Veríme tomu, že sa presadí. Hovorili ste o tom, že teda nie je dobré, keď brankár dlhšiu dobu nechytá, že by bol bez zápasovej praxe v Trnave, teda k dispozícii juniorka, ktorá hrá druhú ligu, tam veľmi kvalitné zápasy takisto. Takže tam dostával priestor skôr Adam Jakubech. Vy možno odporúčili by ste túto hlavnému trénerovi Ivanovi Huckovi, aby možno bol Maťo Strapak aj uvoľnený na nejaké hosťovanie do nejakého klubu, kde by potenciálne mal možnosť byť jednotkou? No, môj názor je, že by to nebolo ako zlé riešenie, ale samozrejme tam sú rôzne vplyvy, ktoré sa jednak ako z nejakej pozície trénerovania nedajú ovplyvniť. A ako som povedal, Matej je v tom, že on chce bojovať o tú svoju šancu, že spraví preto všetko, takže zatiaľ je tu s nami a je to na ňom. Tá skladba brankárov podľa vás je dobrá v Trnave? Máme tu skúseného Ľuba Kamenára, ktorému možno ešte prihráva dokera to, že on je vlastne odchovanec Spartaka Trnava. Chrbát mu kryje vlastne Maťo Strapák, ďalší odchovanec, a plus teda je tu ešte mladý Adam Jakubech, veľmi talentovaný brankár. Je to také ideálne zloženie tej brankárskej trojice? Ja myslím, že je to veľmi ideálne. Je ideálne mať skúsený brankár, Adam veľmi talentovaný, mladý, Matej takisto ešte vekom mladý, už niečo má za sebou samozrejme, takže tá skladba je veľmi dobrá. Môžeme sa teda presunúť od brankárov opäť ďalej. Povedal by som, čaká nás ešte jedno sústredenie, ale ešte pred ním nakoniec jedna zmena. V sobotu sa mal hrať zápas proti Vašašu Budapešť. Nakoniec teda ten zápas bol z nejakých príčin odvolaný a v sobotu si zmeriate sily s Pohroním. Možno tento súper je také zrkadlo kvality druhej ligy, pretože oni sú vlastne po jesení v skupine Západ prvý, takže môže to byť kvalitný súper teda do prípravy a nahradí to ten Vašaš? To, či to nahradí, to nevieme, pretože ja sám neviem, z jakých dôvodov Vašaš ten zápas zrušil, alebo sa nekoná. Včera sme sa to dozvedeli, takže my sme veľmi radi, že sa podaril vybaviť nahraný zápas a aspoň teda s takým superom, akým budeme hrať, čiže s lídrom druhej ligy. Pohronie som vedel hrať na Spartaku proti Bembuštvu. Je to mužstvo, ktoré je staršie, skúsené, je tam viac hráčov, ktorí hrali ligu.
Takže určite to bude dobrý super. Po tomto zápase vás vlastne čaká ešte jeden veľmi zaujímavý duel. Budete hrať proti Baníku Ostrava. Na tento zápas sa určite budú tešiť aj hráči, pretože už je vopred avizované, že tam opäť bude vynikajúca atmosféra na prípravnom zápase, čo by niektoré mužstva dali za to, aby mali takú atmosféru na ligových zápasoch. Ale predsa len Baník zase bude taká opačná vec. Oni sú v Českej lige poslední, trápia sa. Napriek tomu teda asi očakávate kvalitný zápas. Určite Česká liga má predsa svoju kvalitu, aj keď Baník tento rok získal zatiaľ len 4 body zo 16 zápasov, čo je veľmi málo. Čo si myslím, že to bude asi negatívny rekord v celej histórii ligy. Ale zase na druhej strane to netreba podceňovať, pretože určite sa oni svedomí to pripravujú, aj keď je tam veľká pravdepodobnosť, že z tej ligy vypadnú, ale na ďalší rok budú chcieť postúpiť a to mužstvo si budú pripravovať. Takže ten zápas bude mať 100% kvalitu a musíme sa na ňo pripraviť tak, ako na každý iný dobrý zápas. O tom, že to asi ešte Baník úplne nevzdáva, svedčí angažovanie kvalitného trénera Petr Želu, ktorý by teda mužstvo mohol možno priviesť nejakým bodom a už keď niek záchrane, tak možno nejaké stabilizácii kádra do budúcnosti? Podľa tých jeho vyhlásení, že si chce pripraviť mužstvo na druhú ligu, tak asi s tým počítajú, že vypadnú, ale vo futbale je všetko možné, pretože môžu chytiť nejakú šnúru a tie mužstva, ktoré sú pre nimi, tam zase taký veľký bodový odstup. Nie, neviem, presne 11 ako 11 bodov, takže v tomto trojbodovom systéme, keď niekto vyhrá 3-4 zápasy za sebou, tak sa na nich dotiahne. Potom už teda prakticky je to taký zvolený zaujímavý termín. 6.2. sa teda hrá s Baníkom vonku v Čechách, potom vlastne na druhý deň hneď odlet na, povedzme, ten vrchol zimnej prípravy, sústredenie v Turecku 10-dňové. To si hráči väčšinou pochvaľujú, že tam predsa len možno teplejšie počasie, dobré terény a hlavne kvalitní súperi, takže doteraz bolo, respektíve nebolo uvedené, s kým sa Spartak stretne, takže my vieme, že už sú tí súperi známi, keby ste nám to mohli ozrejmiť, s kým sa v Turecku stretneme. Hráme 10., 13. a 16. Tri zápasy. Prvý by sme mali hrať myslím si, že to je Atyrau z Kazachstanu. Ten druhý zápas bude s Rudarom a tretí s Esbjergom z Dánby, takže uvidíme, jak nám to vypáli. Myslím, že všetky tri zápasy sú kvalitné a poprípade, keby sme mali ešte nejakú požiadavku zvláštnu, tak môžeme hrať ešte štvrtý zápas, ale to sa všetko odvinie od toho, že v jakom stave bude káder a jak sa bude vyvíjať to sústredenie. V minulom roku vy ste teda to sústredenie neabsolvovali s mužstvom, keďže tu bol ešte tréner Jarabek. Mužstvo bolo na sústredení v Beleku, kde sa vlastne sústredilo obrovské množstvo mužstiev. Tento rok sa zvolila trochu iná varianta, ide sa na sústredenie do Kemeru, kde sa to tými mužstvami až tak nehemží, ale predsa budete mať možno viac súkromia na tú prípravu. Vám to viac vyhovuje, alebo by ste boli radšej v tom takom centre diania? Ja si myslím, že je to lepšie, keď to mužstvo má svoj kľud. A presne neviem, pretože som tam ešte nebol, ale podľa tých dostupných informácií budeme mať k dispozícii ihrisko pri hoteli, takže ani cestovanie by tam nejak za tými plochami nemalo byť, tak uvidíme. Uvidíme, jak to bude prebiehať, ale myslím, že to väčšie súkromie a dodáva taký kľud mužstvu a že sa tam dokážeme dobre pripraviť na ligu. Vy ste na pozápasovom rozhovore teraz po stretnutí s Libercom povedali, že už by ste chceli teraz nejako stabilizovať ten káder. Máte už nejakú tú predstavu, ako by mohla možno vyzerať tá základná jedenástka už na to prvé ligové kolo v Michalovciach, alebo teda to ešte ďaleko? Tak ono každý zápas dáva človeku nejaké informácie nové. Aj ten včerajší bol veľmi dobrý, ten prvý polčas bol veľmi dobrou informáciou pre nás, čo môžeme, ktorým smerom sa môžeme uberať, ktorým smerom by sme sa nemali uberať. Takže tie informácie prichádzajú. Samozrejme, že na 100% vykryštalizované nie je, ale určite nejakú predstavu o tom mám. Potom v rámci tureckého sústredenia sa už zrejme tá zostava naozaj bude kryštalizovať do tej ligovej podoby a príde teda generálka, rakúsky Wiener Neustadt, k tomuto súperovi možno. Je to určite kvalitný zápas opäť a už sa to bude hrať teda na prírodnej tráve podľa všetkého. Určite je to kvalitný súper, síce neviem, či hrajú druhú ligu, sa mi zdá. Ale mám s nimi skúsenosti, v posledných troch rokoch sme s nimi hrali asi 2-3 krát.
s mužstvami z môjho predošlého pôsobiska. Všetky tieto rakúske mužstva sú agresívne a sú viac ofenzívne ladené ako naše mužstva. A myslím si, že to bude určite dobrá generálka pred ligou. My som ešte teda na záver našej dnešnej diskusie možno zaspomínal, pretože Pali Kameš má svoje skúsenosti so Spartakom Trnava, ktoré teraz teda môže odovzdať ako tréner brankárov našim chalanom. Aké je to byť brankárom v Trnave? Vieme, hráči sa väčšinou sťažujú, že tu špecifické prostredie nie je to ľahké, takže aké to je? No, myslím, že to úplne takisto platí aj pre brankárov. Ja som jeden čas aj vravel, že v podstate, čo sa týka nejakého slovenského futbalu, že byť brankár v Trnave, to je svojím spôsobom aj taká vysoká škola nejaká. Není to ľahké a zvládnu to fakt len ako silní jedinci. Takže chalani, čo sú tu, tiež o tom vedia, aj kope, čo tu bolo. No. Takže ja som si tým tiež prešiel a je to tak. Vy ste vlastne vtedy, ak si dobre pamätám, prichádzali z Cypru, kde ste teda legionársky pôsobili. Vieme, že aj na Cypre sú tí fanúšikovia naozaj búrliví. Napriek tomu to pre vás bolo ťažké v Trnave pôsobiť ako brankárska jednotka a byť pod takým tým tlakom fanúšikov? A ono to v podstate človek už potom nejako, jak rozhodca zapíska, tak človek to už potom nejako nevníma, hej, tam už to je už iba o hre, samozrejme. Tí diváci vedia, koľkokrát aj pomôcť. No a samozrejme, ono je to všade tak, keď sa nedarí, tak niekedy si človek aj vypočuje nejaké tie. Ale to patrí k futbalu, takže to je všade vo svete, myslím. Ja ešte taký najpamätnejší zápas s vami v bráne, čo ja osobne mám, bolo derby so Slovanom Bratislava. Bolo tam, myslím, 12 000 divákov, fantastická atmosféra. Vtedy remíza 1-1. Gól vám, myslím, v tej strele Ľubo Mesároš za nás, Vlado Kožuch. Ako si spomínate na tento zápas? Pamätám si, výborná atmosféra. Ale hlavne, čo mi utkvelo v pamäti, tam hlavne druhý polčas, jak som chytal, tam boli tie fanúšikovské tábory v podstate pri sebe a viem, že tam lietali všelijaké predmety ponad ten roh toho ihriska, takže to bolo také divoké, ale ako človek na to rád spomínal, lebo fakt tá atmosféra bola perfektná. Týmto by som teda uzavrel našu dnešnú diskusiu takou teda peknou spomienkou na pôsobenie v Spartaku Trnava. Ja veľmi pekne ďakujem, že ste prijali pozvanie do tohoto nášho improvizovaného štúdia tu v hoteli Pyramída v Prahe a že ste si teda aj popri tom sústredení a náročnom programe našli čas navštíviť nás. Takže mojimi dnešnými hostami bol tréner Spartaka Trnava Ivan Hucko. Pekný deň prajem. No a aj tréner brankárov Pavol Kameš. Pekný deň prajem. No a ja tiež prajem pekný deň všetkým fanúšikom televízie Spartak TV. Sledujte nás aj naďalej, sledujte ďalšie programy našej televízie a vidíme sa opäť niekedy na budúce. Dovidenia.